2-1 bitwa. Morty, proč tady nikto negamble, není to trošku škoda? Už si kúkol bodíky. Odkiaľ máš Morty 20 000 bodov? Ty vole. A Morty hneď dal dvojku a ešte to aj vyhral? Lol. Tak te vriti. Á, pozeraj. Manky je zasa so mnou, dobre. Tom je so mnou. Výborne. Manky s Tomom sa trafili proti nám. Rockbone CZD, neviem, či je s nami na peťke. Je tam vagón proti... Devilko tam je. Á, s Aiglom. Dobre, dobre hoši. Tak poďte na to. Geparda som ešte nehral, teraz hľadám prvýkrát, ale tak ja si myslím, že... Ja si myslím, že horšie ako netrafiť bitevku z 500 metrov, ako už nedopadnem, takže počkaj, Manky dostal pochvalu, takže Tom dostane pochvalu. Devilko dostane pochvalu. Rockbone, aj keď neviem, či je na streame, alebo nedostane pochvalu, keď tam má CZD a dávam tu pochvalu všetkým. Tak. Devilko, čus, ahoj. Ahoj. Tak. To som chcel toto urobiť, tak. Chceš ten kill plus? Nie. Ja, Stratos, ja vôbec... Ja mám, áno. Áno, toto je nový icon, ktorý sa volá Gepard. Takže, Los Gepardos. Aiglu je premiovka na 6, toto bude 6 akože v strome, vyskúmateľná. No a tam je tá lietadlovka, inak čo sme mi dostali, sedmičku máme. Ty vole, toto je ale divný matchmaking, ne, halo. On má Sharnorsta a má proti sebe len 5-kové bitevky okrem Nagata? Jako to je, jako tento dostal akože druhé Vianoce, tento chalanisko? Aj Nagato? Samotná sedmička proti peťkám? Jako to... A dokonca šeskový križník Pensacola s Leandrom? To je... Jako nejaké zlé, ne? Toto konkrétne. Ty... Tak takéto Vianoce by som chcel normálne. Tá letadlovka sa mi nepáči. Tá letadlovka by mohla letieť inam. Aigl! Devil! Neeeee! Devil! Neeeee! Do piči! Devil! Neeeee! Devil, proč mi to deláš? Vždyť víš, že ja neumím. A ty DZčka do píči. Ty máš smoke? Kde si nabral smoke? Haló? A, tak to je iný rozdiel do píči. Tak ja smoke nemám. Čo mám ja teraz aj bez smoku? Ja som taký chudobný, nešťastný súrodenec, pozri sa. Normálne celý som nešťastný, pomílený. No ja ani neviem, nakoľko to má torpeda, na 9 aspoň, ne? Na 9, dobre. Stratos, ten videoklip do piti. Ne, taký videoklip sa nemá púšťať. Haló. To není dobré. A ešte označíš Adalberta, aby to videl. No to je v prdeli toto. Vagón nám zabil Nikolasa, hej. Vagóne, proč to deláš? Vagóne, ja normálne sa ťa takto verejne pýtam, proč, ako... Chudák Nikolas a ty ho tam dojdeš rozbiť. Čo má ten vagón? Počkaj, jej vagón má Leandra, on je tá šeska. No to je. Dazist ale v riti. Ja som to tam poslal zasa na široko, samozrejme RNG a Wargaming povedali, že torpeda mi zlepí, aké by som to chcel poslať zlepenie. Tak to je celkom milé. Dostrel, môj dostrel je neuveriteľný, asi 16 km skoro. Neviem, či to veľmi pomôže tejto lodičke. Koko to normálne napíše. Jeden napíše kvalitný torpy a druhý ti napíše, že skill not found. Hovada. Jeden jak druhý. Aj Maza, aj Adalbert, aby ste vedeli.
Naša komunita už je taká, dopravé človeku pochváli. Á, devil sa bičol! Poďme na devila, poďme na devila, poď. Piči, ne, žiadne, inak, akože, halo, ja som autor, ja som protagonista v tom videoklipe, ako ne, že budeš robiť ty vole súťaž a povieš, že kto prekoná toto, tak do mňa dostane dublony, ja, ty si to schopný, ale no, ešte, to by som sa nekúkal, ak by kohy súťažilo tie dublony potom. Ľudia budú, áno, nenápadne, hej. Jakože rozhodnutie bude na ľuďoch. Díky. No piči. Ježišmaria, tak to bol iný lak. Čo to bolo? Neviem, mi zaseklo obraz na chvíľu. Ty vole, on má ten devil normálne triafa? Akože ja tu letím 40 a on si má tu normálne farmy, ako keby som išiel 21 a bol vedľa neho. Idem 43, aby ste vedeli, hej? Už mi to... 43,1 a ten Sharnorz na 1 skillákov nemal problém. Proste ma len tak úplne v pohode normálne zamerať a normálne trafiť. Len tak. To je neuveriteľné. No inak je tam ešte New York, ten je pomalší, ten je o niečo pomalší v podstate. Ten je o kúšteček pomalší ako to Mexiko, že by som vyskúšal tentokrát akože úspešný torpedo atak na New Yorka. Že Nové Mexiko ma teda síce osralo, ale ako na New Yorka by to mohlo ísť, ne? Aby sme si trošku napravili tú povesť. Jako viem, že to sa už nespraví, ale akože pokúsiť sa môžem. Šesť osem mám spot. To by som možno ani nemusel ísť úplne jolo. Uvidíme. Každopádne môj tým bojuje niekde hore. Ja tu mám niekde minekaze. Ešte mám posledný reloader na mengany. A devil už je mŕtvy. Devilko už ma neohrozí. Môj spot 6-8-9 km torpeda, pozri sa na ten New York. A on si proste zacúva, chalani. Ja sa normálne stavím do piče, že kým tam dojdete torpeda, tak ešte poď aj dopredu normálne. Že jo. Už nahodil cúvačku na full speed, á, lietadlovka. Jako tu som ani nechcel nejako stretnúť popravde, ja som išiel potom v New Yorku. A tak ale keď dojde lietadlovka, tak čo bude? Čo sa budeš s lietadlovkou?
Torpéda netrafené. Lebo však na čo? Také ja nepotrebujem. Torpéda sú len pre bohatých. Hečkami citadeli, to je fajn, ne? Deväť citadel do lietadlovečky. Dobrý deň. Ty vole, to je vagón? Vagóne? No poď blížej s tou loďou, poď s tou neužitočnou poďkou. Ja ťa naučím, jak sa po kostole hvízda. Poď sa, čo on robí normálne. Ešte aj Mexiko mu do toho pomáha. Jej, ty máš pustené hydro? Né, né, ja som to... Klikal som, škoda. Vagón je hovado. Každopádne, citadeli do lietadlovky, aspoň bol taký ten svetý zážitok. Ono, tie francúzske dedečka, oni majú fakt jedinú výhodu, alebo... Ale fakt to je jediná výhoda, je, že majú silné dela, takže ako náhle sa vám podarí dostať sa k niečomu, čo je trošku mekšie ako napríklad lietadlovka, alebo práve tento Leander, keby som mal viacej HPček a ešte ten reloader, tak ten vagón dopadne vlastne podobne ako tá lietadlovka. Keby išiel stále bokom, bol by samozrejme rozbratý na citadeli. Tam tí Francúzi majú v tomto výhodu, no nevýhoda je samozrejme v tom, že pri tej veľkej rýchlosti vy potrebujete aj tú veľkú vzdialenosť, aby ste práve tú veľkú rýchlosť násobili, pretože tam to bolo vidno v tom momente, kedy do mňa začal strieľať Scharnhorst. Čo? Jak nie do 37? Haló? To je proste, toto je 6 a tam to bolo vidno na tom Scharnhorstovi, že ako náhle síce aj človek ide 40, ale je od neho len 11 km, tak nemá problém triafať, takže není to úplne, že medlízať. A to isté. No neviem, ja som dneska hral na 5 toho Jaguara a dával som citadeli čo aj pred tým Leandrom, do piči, tá 5 tomu. Takže nebol problém. Jak je to bučkem a je to na dobrú vzdialenosť, tak to ide. Však áno, ja sa nehádam, že bolo ne. Ja nehovorím, že bol 20 km. Ja hovorím o tom, že dostával. Vagón má krakena, hej? Vagóne, haló. Haló. Co, no počkaj. Dobre, Tom upálil Piotra Veľkého, výborne. Teraz náš König by mohol konečne zabiť vagóna. Poďme, Duke Longo. Počkaj, ja sa chodíme na Duke Longa. To je Duke Longo. Želiesko v ohni, poď. Nenehaj žiť toho Leandra. Kokos, takýto jeden Leander. Poď sa, čo tam s nimi robí. König, poď. To je tvoje. To je jak jednohúbka ten Leander. Pekná, poď a teraz sa, vagóne kam?
Vagónek neurobil žiadny ham. Ty, kam ty strieľaš? Jaha, tak on... Tak vlastne vagónek ani nemusím sa vlastne brániť veľmi. Banky musí zabiť Halka, nezabil ho. Ale dobre, Tom ho zabil, výborne. Dobre, tak teraz ešte tá Pensacola, poďme, Tom aj poď. Tak to bude na Tomovi tentokrát. Vagón 1 versus 4. Inak keď to vagón vyhrá, tak bude mať 9 kg a bude mať 8 veľa bojovníka. Vagóne ako originál, keby si túto hru vyhral normálne, rovno dám tu Georgiu, rovno. Ani nerobím súťaž, rovno ti venujem. No konečne dostal od niekoho porádne! Tome! Tome! Je to tam, len mu daj, len mu daj. Bezstresne si tam jazdí. Manky, poď. Manky, bum. A dokonca to bola lietadlovka s raketami. Nevadí. Každopádne, vagóna zabili, vagón zahral výborné. To musíme nehať, uznať a smeknúť klobouček dolu, ako. Keďže vagónek tam mal krakena. Takže vagónovi gratulujem, každopádne je vidno, kto bol prvý od nás, vagóne. Hej. Vidíš, že mám viacej bodov ako ty. A žiadne výhovorky typu akože len to je len preto, lebo sme vlastne vyhrali. No, lietadlovečka 39450, tá išla krásnym spôsobom, bože, tá bola jak cukrík. Ale vagón je dobre si hral, ako je víkend, ako ber to športovo. Vieš? Dobre, dáme marble. A po marbloch pôjdeme na tier 7. Dobre? Ideme na guličky a po guličkách dáme, že tier 1, 7.